Obyvatelia mesta Žilina by podľa platného všeobecného záväzného nariadenia o odpadoch mali nepotrebné televízory, chladničky či počítače vyvážať na zberné dvory. V niektorých prípadoch však tieto elektrospotrebiče predávajú pouličným výkupcom alebo ho len tak odovzdávajú pred bránami zberného dvora spoluobčanom, ktorí tieto následne rozmontujú, niektoré časti si nechajú a zvyšok odhodia. Na území mesta potom vznikajú čierne skládky a jedna sa pravidelne objavuje na Bratislavskej ulici. Dolapiť vinníkov sťažuje skutočnosť, že ľudia chcú ostať v anonymite a mestská polícia nemôže okamžite konať. Stačilo by len privolať policajnú hliadku. Čierne skládky by nemuseli vznikať, keby všetci obyvatelia mesta vyvážali nepotrebný odpad do zberných dvorov, ktoré sa nachádzajú na území mesta a sú otvorené každý pracovný deň. V zberných surovinách na Jánošikovej ulici je táto služba Žilinčanom poskytovaná bezplatne.